Mamma. Hello, dobre. Som zo Slovenska. To je Berlín. Teda. No, musím to ešte dať tento. Keď vám nejde rúž dole, takto z ruky, zoberte si normálne pastu. Ja používam všelijakú pastu. A tú pastu si dajte na ruku. Tak. Ja používam čiernu pastu. Zatiaľ. Rozotrite si to. Na to dajte hociaké mydlo. To je úplne aké mydlo. Potom zase poroztierať. A teraz už len čuchy. OK. Mi nepôjde dole. Nie, iba tak skôr. Snáď mi pôjde zúz dole. Ty kakás. Amen. Čo chceš? Dajte sekundu. Však ty si zabudla, že tu máš odličovať. Oko. OK. Ty čo tu chodíš? Maria. No. Díky, Sigra. Odličovať. Ja som zabudla, že my máme odličovať, lebo ja odličovať veľmi nepoužívam. No. Ideme naspäť ku smutnej ceste.
ide dole. To ide dole. Ja neverím, úplne čistú ruku mám. No úplne nie. Díky segra. Že normálne, pozrite, ide to dole. Ide to dole. Prosím, mám to tu akože špinavé, ale už mi to išlo dole. Ale keď si to robíte s odličovačom, no tak najlepšie je potom, jak si všetko dáte, dajte si mydlo na ruky, lebo odličovač v podstate škodí. Takže poriadne tie ruky vyumývať, presne hlavne aj na tých miestach, kde ste mali to všetko. Takže hotovo, čaute.